ste, o čo sa zaujímal, čo ste mu povedali, na čo nemusí vyhraviť? No tak samozrejme sa zaujímajú hlavne o to, že či sa vytvorila nejaká rovnováha medzi zákonom o štátnom jazyku a po prípade medzi zákonom o používaní jazykov menšín, tak sme hovorili, že nepredpokladáme, že pred voľbami sa dostane k novele tohoto zákona. Už to ani nie je možné z hľadiska legislatívneho procesu. Hovorili, že budú robiť monitoring. Približne o pol roka sa pozrú na to, ako ten zákon sa bude uplatňovať v praxi. Snáď najväčšia výhrada, ktorá je, že zákon ešte stále vyvoláva obavy, aj keď sme hovorili o tom, že sme v troch prípadoch, v zásadách, dá sa povedať, sa dohodli, to znamená, že urobilo ústupok ministerstvo, alebo konkrétne pán minister Maďarič, ale napriek tomu ten zákon vyvoláva nejaké obavy, čo dokonca nejaké, už aj neviem, ktoré médiá informovali o tom, že nejaká obec nie je ochotná, dá sa povedať, urobiť ďalšiu tabulu, nejakú mramorovú, radšej zobrali tú tabulu z toho pomníka, ktorú tam mali len v jednom, teda maďarskom jazyku. Takže určite bude pre ňu zaujímavé aj pre nás, ako sa bude uplatovať zákon. Čo sa týka tých výhrad, teda ale v zásade, aká je ten hlavná správa, alebo v podstate ste teda relatívne spokojní, alebo tie obavy sú len obavy v slovnej forme v podstate, ktoré sa zatiaľ nenaplnili asi? Viete čo, to čo sme hovorili minule, to isté sme hovorili aj dnes, to znamená, že zákon zasahuje do oblasti, kde nemá čo hľadať, ak nechce nejakým spôsobom hovoriť do toho napríklad, že v zdravotníctve ako sa má používať alebo sa nemá používať jazyk, na čo to spomína. A mohol by som takto pokračovať napríklad aj v tom, čo sme aj minule hovorili, že si nemyslíme, že je dobré hovoriť do toho, ako používa napríklad obecná polícia alebo aj hasiči, akom jazyku komunikujú, keď sú vonku, keď robia tú svoju prácu. Takže určite to vyvoláva obavy a najväčšie obavy vyvoláva práve tá pokuta. Hovorili ste možno s pánom Volovekom aj o tej snahe z Bibatešti, čo sa týka toho fondu? Pýtal sa samozrejme pán vysoký komisár aj na to, že ako to vnímame. Ja som povedal to isté, čo sme vydali vtedy ako tlačovú správu, že my si myslíme, že môže to byť určitým spôsobom gesto z maďarskej strany, lebo vieme, že maďarská ekonomika je horšie na tom ako naša, ale si myslíme, že musíme byť dostatočne silní, teda maďarská komunita na Slovensku, na to, aby jednak aj právne, aj z hľadiska, povedzme, finančného takéto veci vedela vyriešiť sama. Pokiaľ ide o usmernenie k jazykovému zákonu, si ja myslím, že vláda prijala začiatkom tohto roka, s tým ste spokojní, alebo máte ešte možno k tomu nejaké výhrady, že neriešia, alebo neupresňujú ten zákon dostatočne? Pre chvíľskou, čo som hovoril, to sú tie ďalšie výhry. To znamená, že v troch veciach sa nám podarilo teda vysvetliť pánovi ministrovi, prečo by to bolo zle, keby to tak ostalo. Ďalšie veci sa týkali, povedzme, úvodzovka služobného jazyka hasičov alebo aj mestských policajtov. Služobným jazykom už aj to je, keď si sadnú vedľa seba akurát v službe dvaja policajti do auta, tak fakticky aj keď sú maďarské národnosti, mali by hovoriť len po slovensky, čo považujem, prepáčte, za vec, ktorá v 21. storočí nemá čo hľadať. Ale najhoršia alebo najväčšia obava vyplýva aj z toho, že zásady sú len zásady. Právna norma, zase právna norma. Ak by došlo k tomu, že niekto by mal nejaký pocit, že musí s tým ísť na súd, tak súd samozrejme môže akceptovať ten zákon a nie zásady. Ale bude veľmi dôležité vidieť, ako sa to bude uplatňovať. Nehovoril potom niečo, že dám tomu prípadne na stretnutí s ministrom Lajčákom alebo Maďaričom, bude hovoriť aj o tom, aby sa napríklad prijal zákon o menšinách, lebo aj takáto požiadavka je tu, alebo čo môže on v tejto veci urobiť? Hovorí samozrejme o tom, že treba vytvoriť medzi týmito zákonmi, zákon o štátnom jazyku, zákon o menšinách, zákon o používaní jazykov národnostných menšín, aj právnu, aj politickú rovnováhu. To on sám povedal. Zároveň samozrejme sa pýtal, či už sa začala nejaká práca alebo dialog ohľadne zmeny zákona o používaní jazykov národnostných menšín. Tak samozrejme, že sme informovali, že nie, a dokonca
náš názor je taký, že pred voľbami podľa mňa už taká skutočná práca určite prebiehať nebude. Jednak legislatívne hľadiska už takýto zákon pred voľbami nie je možné prijať a z hľadiska politického to by mohli podaktori zneužívať a to nemá význam. Očakávam, že možno, že to tu bude ten aj pred voľbami, kým vy celkom tak teda zmierlivejšie reagujete. SMK veľmi tvrdo vystupuje proti jazykovému zákonu. Myslíte, že sa to intenzívne ešte zbliža, kým sa to pozrite sa, jazykový zákon taký, aký aj nie na mne vyhovuje. My hovoríme, že takýto jazykový zákon nenapomáha slovenským maďarským vzťahom, lebo to nie je o tom. To je jednoznačné. Ale otázne je, čo môžeme riešiť a čo nie. My vychádzame zo skúsenosti, že pár mesiacov pred voľbami nie je možné riešiť takéto veci. Bolo by dobre, samozrejme, keby si to uvedomila aj povedzme vláda a keby takýto zákon nezačal platiť fakticky od januára, to znamená 5 mesiacov pred voľbami. Ale bohužiaľ sme v takom stave, ako sme aj vplyvom súčasnej vlády. Ale tak idiotsky, ja sa pozerám na vás a takto ma bere kamera.